Obratili ste zápas, spoveral som, dvakrát ste prehrávali, čo rozhodlo, skúsenosti, rozvaha, podvojky? Myslím, že si povedal všetky atribúty, ktoré tomu nasvedčovali, ale samozrejme treba pridať tomu aj kus šťastia a hlavné, že sme sa nepodali tomu, že tam nebol nejaký, by som povedal, psychický blok z toho minuloročného zápasu. Takže myslím, že všetka časť chlapcov, ktorí vybojovali, myslím, že veľmi pekné finále aj pre divákov. Je tu skvelá atmosféra a vy ste vlastne asi kresli vážnický komunikáč. Čakali ste to naozaj takto veľké? Poviem pravdu, cez týždeň, dva predtým do turnaju som počul všelijaké ohlasy veci, ale myslím, že samotná atmosféra prečila všetky očakávania. Veľmi dobrá atmosféra, vynikajúce športové podujatie. Samozrejme, hlavne sa to robí pre fanúšikov a týmto by som im chcel aj všetkým poďakovať, že nás prišli do. Ďakujem pekne a držím palce ešte vo finálnom zápase. Ďakujem pekne.